Pozdravujem vás, priatelia. Dobrý večer všetkým. Bol som si dneska trošku zacvičiť na hrazde a tak. Trošku to striedam, bicykel, beh a tak, workout. Treba sa hýbať. Stretávam sa s viacerými z vás a budem sa musieť niektorým veciam ešte trošku vrátiť, lebo tým, že ja som nevidel pôvodne to video toho určitého človeka, alebo teda protikandidáta ho nazvime. Ináč oficiálne včera do polnoci bolo treba podať kandidátky, takže v Brezne budeme dvaja kandidáti na post primátora. Ešte sa to bude skúmať jedno s druhým, ale oficiálne podali kandidatúru dvaja, ja a súčasný, hej. Takže tak, kandidáti na primátora sme dvaja, na poslancov to som neskúmal, tam ich bude dosť, ale tak, začal by som k tomu, čo sa ma aj niektorí pýtate, že k tomu videu. Ja som si ho teda potom nakoniec pozrel, čo tam reagoval, čo tam 10-krát asi povedal v 9-minútovom videu, že klamstvo, klamlivé a neviem čo. Však ak je niečo klamstvo, však má právnické vzdelanie, robil policajta, tak vie, čo má robiť a nie tu rozprávať, že klamstvo a toto. A spomínal tam niektoré veci. Ja si vždy za svojimi vecami stojím. Hej, aj Lukáčovi, keď ho tam Lukáča išiel brániť, však ja čo som dal, to sú tvrdé dáta. Ja som povedal, kedy bol ustanovený do funkcie, a kedy presne som dal dátumy, kedy, ako nadobudol tie nehnuteľnosti. Čo on tam rozpráva, že on už predtým. A aj keby, hej, čo je hlúposť, aj keby bolo, že predtým, tak Lukáč, on mal potom, ako sa stal konateľom Lesov mesta Brezna, tak bol predtým riaditeľ technických služieb. Však to si pamätajú aj ľudia, ktorí v Brezne nebývajú tak dlho, lebo ako nech sa nikto na mňa neurazí, ale keď som aj tie komentáre tam prebehol, ja už v Brezne nebývam a keď prechádzam cez Brezno, ja v Brezne nebývam, ale keby som bol Brezňan, volím takto, ako nehnevajte sa, to sú také sugestívne komentáre, hej. Tak ako mne, keď bude písať tamto polovica Bratislavy, že však pre Boha, my sme tu Brezňania, a Brezňania nech rozhodujú a nie je tu vypisovať, že kto čo, kde, ako nebýva a to sú také subjektívne pohľady na vec, že čo on vníma, nevníma a 30 rokov nežije v Brezne. Láskavo, nechajme to na občanov mesta Brezna, hej, tieto veci. Ja zase sa stretávam s ľuďmi, tu mám kamarátku, ktorá žila 20 či 25 rokov v Chicagu, ak sa trošku pomýlim o pár rokov, nech mi odpustí. A keď prišla sem a sa jej daktori tuto, že ako super všetko v Brezne, tak skonštatovala, no ja to tu tak nevidím, ja vnímam jedine, že podrástli stromy, hej. A prišla sem z Ameriky dožiť do Brezna národnú hrudu, ako sa povie, na penziu, hej. Druhá pani som stretol, žila neviem koľko rokov v Čechách, že ona na základe nejakých facebookových omaľovánok prišla do Brezna, ale vraví, že už tu je teraz, neviem, druhý alebo tretí rok, no a že to, čo videla, nejaké to pozlátko predostrené, nejakú tú kulisu, že to vyzeralo inak, ako reálne, keď už tu fyzicky je v tom meste. Hej? Čiže jedna vec je pozlátko, nejaké, čo vám predostrie sa pred očami, a druhá vec je realita. Ja keby som chcel akože ísť do detailov, zoberiem si mobil a budem len fotiť kadejaké veci. Tu a vám dám 1000 fotiek takých, že budete krútiť hlavami nad tým. Hej? Že toto je zle, toto treba robiť, toto tu je zanedbané, toto. Nerobím to. Ja som povedal aj tie veci, ktoré som napadol, to sú vrchole ľadovca. Hej? Sú vrchole. Ja keby som tak nerobím nič iné, len sa proste s týmto zapodievam. No, Lukáča som povedal, že aj keby nadobudol tie nehnuteľnosti skôr, tak bol riaditeľ technických služieb. Čiže zase len náš zamestnanec na tabuľkovom plate. Hej? Čiže to sú blúdy, čo tam on porozprával. Hej?
a klamstvo a neviem, aké, veď ja si raz, dva mu povyvraciam. Druhá vec, spomínal tam, že ja som dával nejakú žalobu. Áno, žaloba nebola úspešná. Ja som sa k tomu aj vyjadril, že to odôvodnenie to bolo žalostné. Tí, ktorí máte nejakú skúsenosť so súdmi, písali ste nejaké veci, máte nejakú právnu prax, viete, ako to je. Ono väčšinou ten odvolací súd zvykne podržať ten prvostupňový. Zvyčajne to tak je. A tuto to bolo akože ukážkové. To, čo som podal tú kasačnú sťažnosť, a to ide o to, že ja som bránil vaše práva, lebo právo ako sloboda prejavu, právo zhromažďovať sa, to sú veci, ktoré majú byť nedotknuteľné. A tam nešlo, že ja tu niečo, alebo čo. Ja som z toho nemal nič. Ja som len chcel im dať, ako sa povie, trošku poza uši v meste, aby dali pozor na to, že nie len oni si tu idú robiť propagandu a chlieba hry a neviem čo, ale aby brali na potaz aj to, že v meste žijú aj iní občania a tí nie sú inej kategórie. Tí majú tiež právo sa slobodne stretnúť a rovnako na námestí. Nie niekde tamto na periférii, ako mi bolo navrhované. Ja vám viem dať aj tú kasačnú sťažnosť. Tá kasačná sťažnosť bola napísaná dobre, za tým si stojím. A to, že ja som mal potom iné povinnosti a trošku som si neuvedomil, že ja som chcel ísť aj do tej ústavnej sťažnosti. Lenže tam už potom uplynula lehota, tak prakticky som hodil nad tým rukou, lebo aj keby som s tým šiel do Štrásburgu, čo som mal pôvodne taký zámysel, tak ja by som, aj keby sme to vyhrali, lebo tam nešlo, vravím, o mňa primárne, alebo čo, aj keby to bolo úspešné, tak už na tej veci, na tom zhromaždení by to nič zásadne nezmenilo. Hej? To by už len bolo, že áno, tu nemôže mesto takto postupovať jedno s druhým v takýchto veciach. Hej, to by len bolo nejaká judikatúra, podľa ktorej už by sa ďalšie prípady opreli. Možno je to na škodu, áno, trošku mi to ušlo, mea culpa, ale proste, chápete, to sú veci, ktoré ja robím vo svojom voľnom čase, ktoré ma neživia. Naopak, kasačnú sťažnosť, keď som podával, musel som ešte 90 eur dať zo svojich. Čiže tu kadejaké bláboli, čo tu kto šíri, že mňa niekto platí, alebo neviem čo. Zhromaždenia, verejné diskusie, nikto od vás ani euro nepýtal. Tu prišiel Michal Vašečka, bývalý premiér tu prišiel, bývalý vicepremiér, minister financií, ako Ivan Mikloš a tak ďalej. Rôzni ľudia, Jarona tu bol, po ňom čo bol minister, hej, viacerí ľudia, proste som tu dotiahol ľudí, Martin Sklenár a tak ďalej, hej, proste. Milan Kňažko. Tí ľudia, ktorí tu v Brezne poriadne neboli a nie, že tu mali ste možnosť tam prísť, vypočuť si ich a tak ďalej, hej. A to som zorganizoval ja. Moje kontakty, nejako sa tráfi termínovo, urobiť to, odmoderovať to, pripraviť sa na to jedno s druhým. Stálo to nejaké peniaze samozrejme, ako vždy. Však tu na meste vás ešte skasírujú. Tam synagóga, tam toto, tam hento. Veď to není zadarmo. Si myslíte, že kto to mne nedá zo strany nikto peniaze? To platím ja. Hej. Tu sme revitalizovali ihrisko Lastovička. Mladší možno neviete, ktoré to je. Tam sa namaľovali farby, toto veci, piesok sa tam vymenil. Prišli mi pomôcť aj ľudia. Veď to, keby som ja to neinicioval, nezorganizoval, tak sa to neurobí. Hej? Prečo ja ako občan mám tu počúvať, že čo som ja urobil pre Brezno? Prosím vás, tento narratív si odpustíte, tí, ktorí naskakujete na to, čím vás krmia určití ľudia z vedenia mesta. To je hlúposť. Ja som urobil kopec aktivít, a robím ich ako občan. Nerobím ich ani z pozície poslanca, lebo poslanec som nebol ani jeden deň, a ani z pozície primátora, ktorým som tiež nebol ani jeden deň. Čiže reči typu, čo som ja urobil pre Brezno, ja som urobil pre Brezno veľa. Aj tú kontrolnú činnosť, ktorú robím, ktorá ma stojí moju odbornosť a môj čas, a aj peniaze, lebo vravím, ako tu v tomto prípade som musel ešte podať, pri tej kasačnej sťažnosti som musel zaplatiť 90 eur poplatok. Hej?
Čiže mi to nebolo ľahostajné, lebo proste neznášam, keď sa takto krúti právo, že jedni sa idú nadradzovať na druhých a neviem čo. A ide si tu niekto privlastňovať mesto pre seba. Hej, tak som to preto podal. Už to, že som to nedotiahol potom možno na ústavný súd, čo som mal v pláne, len tam sa lehota tam zbehla, takže on sa tu ide opierať o takéto, že on ako keby tu on vyhral a 3-0 a neviem čo, to je jedno, či 3-0, či 2-1, či ako, to je jedno. Tam keby to išlo na ústavný súd, ja som o tom presvedčený aj do Štrasburgu, že by to dopadlo ináč ešte, lebo tam to bolo dobre podchytené. Ale dobre, už sa to teraz nedozvieme. To je jedno, či mesto bolo úspešné v tomto spore, či nie. Tam išlo o princíp, že sa takéto veci k takýmto veciam sa musí pristupovať ináč a citlivejšie. Hej? Čiže on to začal paušalizovať ako keby rozsudok a teraz to ja, čo som tu podal nejaké podania na generálnu prokuratúru, že to bude asi takisto, lebo že však ako toto dopadlo. Vážení spoluobčania, kto sa vás zastal, keď tu boli falšované podpisy, čo sa robila tá petícia za tie sankcie proti Rusku. Hej, za zrušenie sankcií proti Rusku. Jasne povedala poverená príslušnička policajného zboru, skutok sa stal. Hej, už to, že nevie stotožniť páchateľa, to je už na inú muziku. Ale skutok sa stal. Ktorý Brezňan, ktorý občan mesta Brezňan, ja byť primátor, tak to podám. Prečo to nepodal pán Ábel, policajt? Prečo to nepodal? Primátor sa musí vedieť svojich občanov zastať, keď vidí, že je porušované. A obzvlášť, keď sa bije do prd, že má právnické vzdelanie. Tak to hádam, kde sme. Ja som sa vás zastal. A zastal som sa vás v dvoch prípadoch. Keď bolo zasiahnuté do zhromažďovacieho práva a druhá vec, keď pri petičnom práve som hneď zbadal, že tam to nebolo košer. Hej? A bolo mi dané za pravdu. A v tej druhej veci to vôbec nie. Keby to išlo tam ďalej, tak ja som o tom presvedčený. Lebo ja vám môžem zverejniť kľudne aj to rozhodnutie Najvyššieho správneho súdu. Nemám s tým problém. Moja kamarátka, ktorá ten súd aj v Bystrici zriaďovala, škoda, že už nežije, že nie je medzi nami, výborný človek, ale proste ona ho otvárala, keby som si s ňou nad tým sadol, že proste ako to tam bolo, asi by sa tiež chytila za hlavu. Hej? Lebo tam proste tie dôkazy, ktoré som navrhoval, úplne nezobrali do úvahy. No to bolo celé zle proste. Nevykonali ani vlastné, ktorí mohli z vlastnej iniciatívy. To je jedno proste, hej. Dobre, súd buď vyhráte alebo prehráte, to je v poriadku. Išlo tam o princíp, aby sme sa rozumeli. Hej? Čiže on tu pletie hrušky s jablkami, len aby on vyzeral, že tu jemu niekto len škodí a on chudák by tu aj posledné urobil pre mesto a neviem čo. Teraz sa tam zase nastúpili aj s tými jeho partajzníkmi, hej, a zase kúpalisko sľubuje, neviem čo, dobre, ono to tak možno pre nezaangažovaného, že do koľkých nejakých pilierov to zhrnul a neviem čo. Zase len sľuby, drogy, toto. 12 rokov, tu sa pervitíny varili kade-tade. Striekačky tu nachádzam v centre mesta. Čo robí? Veď on je 12 rokov primátor. Čo on ide tam zase rozprávať, sľubovať a neviem čo. A toto, a hento, a šport, a toto. Veď ale 12 rokov je primátor, ľudia, halo. Kúpalisko? Ja byť primátor 12 rokov, nehnevajte sa na mňa, tak chodím po kanáloch a nie, že poviem, že za mňa hovoria výsledky a idem kandidovať znova. A čo, už sme nepríčetní, alebo čo? Cyklolávka. Povedala odborníčka, pán Dolňan, za 3,4 milióny toho, čo tam máte, čo končí v lese, v neosvetlenom lese, ste mohli mať v Brezne Amsterdam, čo sa týka cyklistiky. To som nepovedal ja, to povedal úplne človek, ktorý ani nie je Brezňan. Hej? Čiže, a dáva to ako príklad v Bruseli, že ako sa to nemá robiť. To som nepovedal ja, to len citujem jej slova. Hej? Čiže takéto tu my máme úžasné všetko.
Hej? Plaváreň, on tam ide, on ešte, ja byť ním ani to nespomeniem. Stavba storočia. 9 miliónov tamto. Však uvidíme, ja budem dôsledne sledovať, ako to budú aj ČTK šetriť a ako k tomu budú náležite pristupovať. Hej? Čiže tak. Tých poslancov, čo tam má, že ja tu, veď jasné, že veď on ma nemenoval, ale však každému to tam bolo jasné, že o kom hovorí. Veď mne to je jedno, aj keby ma menoval, akože ja z toho na zadok nepadnem. Hej? A ináč medzi nami, neviem, ktorí ste si všimli, ale podľa mňa voľačo mal v sebe kus hrknuté, lebo aj oči mal také kus aj podľa vyjadrovania, ale dobre, veď už to je jeho vec, veď dal si za pohárik, aby bol smelší. No, to je jedno, veď tak z toho sa nestrieľa, ale budiš. Čo som chcel povedať, to video, keď nahrával tam v košeli vonom, čo bol v kancelárii. Takže tak. A keďže zvažuje, nech zvažuje, veď nech robí, nie že zvažuje, veď nech urobí, veď není problém. Ja nemám problém, to, čo som treba aj tam povedal, ja si za tým stojím, hej. A pán Lukáč, veď vravím, predtým bol riaditeľ oných technických služieb, potom bol aj na lesoch, keď ho a potom bol aj zase bol konateľ a je vlastne aj lesov mesta Brezna, aj tej Brezno Energia, čo vytvorili, hej. Všade, kde sa lejú peniaze, všade je pán Lukáč. Hej? Čo je na tom? Však čo je na tom na one? Nepravda, alebo čo? Je to tak? Hej? A ďalšia vec, občania. Povie vám hlúposť, že on má vyše 900 000 úveru a toto a zase sa subsumuje, alebo zase sa stavia do pozície obete. Hej? Aby ste ho vy nejaký, ktorý do toho nejako nevidíte, to teraz ako neberte ako urážku, ako vzlom. Zneužíva vašu dobrotu, naivitu a tak ďalej, aby ste ho vychránili a ten zlý Dolňan mu zle chce a on chudák sa tu ide zodrať do krvi a 900 000 má hypotéku. 900 000 ľudia. Ja sa poznám s privátnymi bankármi, rôznymi ľuďmi, ktorí robia v bankovom sektore prakticky celý život. Povedia vám, ako vám to teraz poviem ja. To sú politicky exponované osoby. Tam vám nedá niekto len tak 1 000 000 úver. Hej, on povedal, že vyše 900 000, tak to je kľudne aj 1 000 000. To vám nedá niekto 1 000 000 úver, lebo vy ste na tej politickej funkcii. To je volená funkcia. Vy ste tam od do. Od do. Čiže keď začal 2014 do 2018. To vy nemusíte byť zvolení. Tá banka to tak aj berie. Vy tam nie, že sa stanete primátor alebo minister, dáme vám 1 000 000 úver. A ďalšia vec je tá, že má základný plat nejaký a ten má zdvihnutý o 60%. Ale aj tak, však si to viete, veď vás chválne nechám, zistite si, pozrite si. A teraz 900 000 úveru, máte koľko? 5 500 splátku mesačnú, 30 rokov, ak to má. Hej? 5 500 platiť. To akože, to vám nič tieto veci, že niekto u vás takto ide opíjať drožkom, že má vyše 900, dobre, 1 000 000 úveru, nech má, fyzická osoba, manželka po materskej, neviem, nerobila, potom bola asistentka učiteľa, tamto kde je mesto zriaďovateľ, to isté. Ďalšia vec, ja vám garantujem, ja rodinných príslušníkov zamestnávať ani nemám akých, hej. Rodičia už, ešte otec robí, však ale už pôjde tiež do dôchodku, mama už je v dôchodku, sestra žije v zahraničí, tá sa sem už nevráti, iných rodinných príslušníkov nemám, aby som tam nejakých zamestnával takých, takže všetci sú vo svojich oných a s politikou, alebo s nejakým úradom, alebo s niečím nechcú mať nič, hej. Takže ja nemám ani koho zamestnať, čiže žiadne také, že ja túto koňa, otca, brata, syna budem a neviem čo a takéto veci. Za to som aj povedal aj na úrade, všetci prejdú výberovými konaniami, všetko bude právne čisté, hotovo, dovidenia, niekto príde sa sťažovať, tu je papier, hotovo, vybavené. Hej. Budú veci kryštáľovo čisté, hej.
Hej. A už keď ten sa zakoktal vtedy, spomínal tam v tom videu pán protikandidát, že on musí aj s tými, aj s onými a že niekto mu tu škodí, lebo ako to niekomu vyhovuje, tak hej, raz hovorí, že je s tými, potom, že s tými. No veď ale tak to je. Prečo pán Abel nahrával neviem aké podporné video Petrovi Pellegrinimu za prezidenta? To musel? To musel? Koľko primátorov a starostov na Slovensku nahrávalo podporné video? Človeku, čo tam nemá čo robiť, čo sa tam dostal podvodne. Čo je taký istý klamár, ako je môj protikandidát. Hej? Taký istý klamár. Ja, ako človek, ktorý som zásadový a zakladám si na nejakých hodnotách, tak ja sa nebudem s nejakými ľuďmi. Veď dobre, ak už ten človek je prezident a ja by ste mi dali dôveru, že som primátor a príde sem, ale asi by ani si sem cestu ale kebyže príde sem, no tak už sa s ním na pracovnej úrovni sa s ním stretnem. A to je celé. Hej, stretnem sa s ním, dobre, aj obed mu dáme, aby si ho nemusel platiť, však už dali by sme mu neborákovi a auf Wiedersehen. A čo? Sa s ním nemám čo tu bratkať, ani mu nahrávať podporné videá, ani nič. Hej? Ja by ako seba poznám, ja by som mu slušne naznačil, že ale tak to, on má svojich poradcov, oni vedia, že do akého prostredia idú, či sú to ich tam ľudia, alebo sú to nie ich ľudia, však jasné, hej. Ja som nie nikoho človek, tak vám poviem, a to myslím si, že už badáte, že to je zrejmé, ale proste mám nejaké hodnotové preferencie a aj si ja vážim, napríklad aj keď s niekým v niečom nesúhlasím, hej. Ak viem, že niekto je sociálny demokrat, hej, lebo však aj v Nemecku boli sociálni demokrati, však tí, čo dakedy NSDAP ich vešalo, však to boli podnikatelia, fabrickí, kadejakí, bohatí ľudia, hej, sociálni demokrati. Tí brali nejaký ten sociálny rozmer toho obyvateľstva a tak ďalej, hej, brali na to potaz. A mnohí odvisli chudáci a tak ďalej, boli prenasledovaní, perzekovaní, skončili tamto v Dachau a kdekade, hej, lebo po nich poľovali títo blázni. A rešpektujem, keď mi aj niekto povie, ešte aj na Slovensku, čo tá sociálna demokracia je tu karpatského typu, hej? Ale keď mi niekto povie a chápem, že má také hodnoty, tak to rešpektujem. Hej, čiže ja nemám s tým problém, keď niekto má v niečom iný názor. Ja si to ctím ako človek s nejakým právnym vzdelaním a nejakou praxou. Ja akože to rešpektujem. Mne vadí, ak je niekto klamár, oportunista a podvodník. Na to som citlivý. A oportunizmus, žiaľ Bohu, ruku na srdce, to na Slovensku, ja vravím, my by sme mohli oportunistov vyvážať ako exportný artikel. Lebo toľko ich máme na Slovensku, tých oportunistov. Hej? Aj tamto. Tí jeho kunčafti sa tam postavali okolo neho. Však viem, koľky ako na seba nadávajú aj tí poslanci tam, aké tam niektoré sú tie vzťahy. Jeden tam spolupracoval s Kotlebovcami, teraz už tam s nimi. Videl som ho na vlastné oči, som ho tam videl, ako mu tam pobehoval po stavbe, keď prerábal túto, čo zobral 300 000 žiadal, 200 000 dostal z PPAčky, európske peniaze. To som podal na Európsku prokuratúru. Spoluobčania. Štatutár mesta má konať tak, aby mesto a jeho rozpočtové organizácie išli ekonomicky tip-top, alebo ak sa dá, čím najlepšie možné. Sami teraz si rozmyslíte, alebo zamyslíte sa nad tým, čo vám hovorím. Primátor, ktorý si 150 metrov od mestského hotela Ďumbier urobí vlastný biznis, ktorý má mimochodom hodený na ženu, lebo on je bezdomovec prakticky, hej, papierový bezdomovec, a on tu ide voľať čo dakoho iného politika spomínania. Veď toto si on urobil, všetko dal na manželku, hej. A on si tam urobí prenajímacie kapacity a pritom mestský hotel, ktorý zobral zo súkromných rúk, teraz je to pod mestom,
je v červených číslach. Hej? Tam majú problém s nocľahom, ale on ide tuto sám biznis a ešte ide ťahať peniaze európske na to. Hej? Pýtam sa vás, vy, ktorí podnikáte tu roky, však poznám vás viacerých, ktorí tu prevádzkujete rodinné penzióniky, poprerábali ste si ich, v živote ste o dotácii ani nesnívali. A túto mládenec si zažiadal 300 000, dostal 200. Aj na tú haraburdu obrovskú, haciendu tam, čo má na tých dvoriskách, s čím som ho takisto konfrontoval, keď vtedy tam písal, že to sú centové záležitosti a že hádam on, ako keby tam išiel nejaké ovečky len pásť, alebo neviem čo, že tam nič. Ja už som vtedy vedel, že tam bude niečo stavať a že to bude aj z peňazí z európskych zdrojov. Aj sa to stalo. Aj sa to stalo. A on tu ide rozprávať o právnych krokoch. Však uvidíme, čo Európska prokuratúra, ako sa k tomu postaví. Však som to tam podal. Ja tu nerozprávam vám jalové reči. Ja si za tým stojím, čo hovorím. Čiže 200 000 európskych peňazí, ktoré museli európski občania, daňoví poplatníci vyrobiť, tak on tu na nejakú podporu vidieckého, hej, ten program, neviem to teraz presne ocitovať, ako to bolo, ale podpora, rozvoj vidieka, niečo proste v tom zmysle, tak v centre okresného mesta, doslova skoro na námestí, tak my ideme vyplácať dotáciu. Hej? Tam pán Kiš, ktorý mimochodom má poťahovačky so zákonom, tak ten tam bol podpísaný pod tým, aby ste boli v obraze. Hej? Ale vám dávam ako občanom mesta do kontrastu tú vec, že nedaleko mestského hotela, ktorý je v červených číslach, si štatutár mesta prevádzkuje vlastný biznis v rovnakom spôsobe podnikania. Hej? Ubytovacie kapacity. Prenájom. Hej? Takže ja neviem, ako v Nemecku, keby toto niekto urobil, tak by ho asi tí ľudia hnali bakuľami stade. Že čo si to vôbec dovoľuje. Tu u nás na Slovensku máme jeden problém. Tu si ľudia pletú výkon verejnej funkcie s nejakým individuálnym biznisom. Tak toto je u nás. Všetci tam idú, všetci zrazu. Hej, a aj keď v tej veľkej politike, okuliare za 900 €, toto, hento, život gombička. Hej? Majstri športu zrazu. A tu tiež oni, chlapci, aj tu primátor. Na tabuľkovom plate policajnom a na tabuľkovom plate primátorskom. A on má ktorý je od do, vravím, politicky exponovaná osoba. A on má vyše 900 000 hypotéku a vybavenko. Hej? Dobre, keď to niekomu stačí, OK, v poriadku. Keď niekto mu tam ide dať tlieskajúce ruky a ešte tam aj tie názory, že ani v Brezne by nemuseli byť hádam ani voľby. Ja neviem, ako ľudia to akože dokáže niekto taký príčetný toto povedať. Zopakujem to a viete si to dohľadať. Viete, ja to aj niekde mám asi v počítači. Pre 4 rokmi bolo posledné zastupiteľstvo, prišiel tam, sedel tam a povedal, voľaký poslanec alebo poslankyňa sa ho niečo opýtala, že asi poslankyňa to bola, že pán primátor, toto už neviem v akej veci proste, a toto ako, že tak tam taký arogantný výraz, že to si povieme po voľbách. Rozumiete, čo povedal? Ja budem zvolený, najbližšie zastupiteľstvo po voľbách budeme túto vec preberať. Hej? On tu ide rozprávať, dá čo teraz sa hrať, že my a spolu a dôvera a neviem čo. On toto pred 4 rokmi na poslednom zastupiteľstve úplne s kľudom povedal a pritom mal vtedy už protikandidáta, hej? Už som ja kandidoval pred 4 rokmi. A povedal, že to si povieme na ďalšom, po voľbách, tak si to povieme, hej. Čiže on z istotou išiel to, že on bude zvolený. Za toto vás má. Ja by som si v živote toto nedovolil povedať takéto niečo. Hej, ešte aj ten Fico je aký je, ale ešte aj ten povie, počkajme, nedeľme medveďa, ktorý ešte behá po hore. Tento chlapec, taký majster sveta, že na poslednom zastupiteľstve povie, že to si povieme po voľbách. Hej?
No, tak jasné, že nemyslel, že si v krčme niečo povedia, keď tam sa riešilo ohľadom niečo mesta. Navrhovala niečo na zastupiteľstve. Hej? Takže tak. A je to, čo som si tu kus nejaké poznámky urobil. Aj ešte k tým poslancom. Hej? Neviem, či niektorí viete, lebo ja som sa pred 4 rokmi, viete, ak tu niekto hovorí o nejakom osočovaní a neviem čom, viete, čím som sa ja boril? Ja som obyčajný občan, taký ako vy. A robím zadarmo pre vás koľké veci. Pre vás. Aj tí, ktorí to možno o to nestojíte, robím to pre vás. Hej? A nemám za to ani cent. Stojí ma to čas, hej, môj čas na úkor seba, rodiny, koníčkov a tak ďalej, lebo mi to nie je ľahostajné. A robím to roky. Čiže aj tie reči, že ja tu pred voľbami, nie. No tak keď je kampaň. Ja hádam, nechcete odo mňa, aby som ja tu 4 roky hrdlačil, jedol suchý chleba s vodou a robil kontrolóra v meste zadarmo. Robil si tu z týchto oných nepriateľov, čo mne je jedno, lebo však mňa to takíto ľudia nezaujímajú. Ľudia, ktorí nekonajú v prospech mesta s čestným úmyslom, tak sú mi úplne ukradnutí. Hej, či mi budú nepriatelia alebo nie, to ja som s tým úplne safe. No ale čo som chcel povedať? Hej, hádam, máte Boha pri sebe a chápete, že ja nemôžem sa venovať len tomuto. Ako aj tak dávam tomu strašne veľa energie a tí, ktorí to viete, tak aj ďakujem, lebo však mnohí mi aj poviete, že ma obdivujete za to a tak ďalej a že proste mám gúráž, že do toho idem a že hej, veď už len to, že keď človek kandiduje, tak už len tým ponúka riešenie. Že áno, toto tu mi vadí, toto tu sa deje zle, podal som žalobu, podal som návrh na prokuratúru alebo podanie na prokuratúru, hej, a tak ďalej a zároveň navrhujem veci a kandidujem. Nie, že kričím voľačo tamto s krčmi, alebo ja neviem, rozprávam len nejaké veci a potom som mäkký, aby som niekde kandidoval. Nie, ja reálne kandidujem. Čiže mne nemáte čo vyčítať tieto naratívy, ktoré od nich nepreberajte, prosím vás, že čo som ja spravil pre Brezno a ja som taký a onaký, ide tu so mňa robiť démona. Nie, ja som občan mesta Brezna. Mňa nepustí ako občana. Si zoberte, bol som na nejakom turnaji tam pingpongovom. Tam pán srkal guľáš a som toto hovoril, že mňa nepustili na verejné stretnutie s vovolenými zástupcami. Tak chlap len tak sa zamyslel a vraví, no to je hrozné. Vraví, to ako keby vás nepustili do verejnej dopravy. Hej, si predstavte, že vy idete, ste občania, máte peniaze, máte všetko, nastúpite do autobusu, chcete sa odviezť, ja neviem, do Bystrice a šofér vám povie, musíte si vystúpiť, pán, ja neviem, Jožko Mrkvička, hej. A vy sa opýta prečo? No lebo nakázal mi, ja neviem, nadriadený, že musíte si vystúpiť a ja vás nemôžem odviesť. Hej? To je asi takto. To je verejná doprava. Hej? Čiže aby ste chápali ten kontext. Čiže takto nemôžu fungovať veci. Vrajím, to za mňa neexistuje. Príde občan na zastupiteľstvo, keď nebude pod vplyvom alkoholu, nebude tam robiť výtržnosti, normálne sa nahlási a bude chcieť niečo porozprávať. Me tam od toho pre Boha, aby sme ho vypočuli. Ak by sa to takému poslancovi nepáčilo, tak by som mu ešte ja vysvetlil, po čom v Tisovci ovoz, že čo si to dovoľuje. Hej, ako vtedy bol ešte poslanec Fašank. Tak ešte začal, že zastupiteľstvo nie je priestor na to, aby občan tam voľačo prišiel. Ten človek akože, ja neviem, či je v poriadku. Nech si doštuduje kus veci. O čom sú veci verejné. Hej? V Bratislave mám dlhoročnú kamarátku, ktorá učí verejnú správu. Je v komunále rokaté. Môže rozdávať skúsenosti a písať knihy. Vraví, Miško, v Bratislave, keď nám príde občan na zastupiteľstvo a bude nám tam rozprávať neviem čo a sa nám to ani už nepáči, aj nás to nudí, ale musíme ho počúvať. Hej? V Brezne vás chytia, škrtnú, ani sa nedostanete k slovu. Hej? Takže tu sú už takí páni v tomto našom meste. Hej? Aby sme boli v obraze. No a myslím, že som povedal. Ja to pána Fašanga, keď som spomenul. Neviem, či viete, veď on býva v Hornej Lehote. Viceprimátor.
Viceprimátor býva v Hornej Lehote. Toto sa už riešilo aj na celoslovenskej úrovni, takéto halúze, že proste, ja neviem, je v zastupiteľstve v Bratislave poslanec, alebo ešte aj, ja neviem, vicežupan, alebo niečo, to je teraz príklad, a býva v Malackách. Hej? Takéto veci. Tak keď chce robiť politiku, spravovať veci verejné a býva v Lehote, tak nech tam v Lehote sa venuje, tam nech je poslanec. Hej? A nie tuto a bývať niekde inde. Lebo to hovorím, viete prečo? Lebo pred 4 rokmi tu o mne šírili hlúposti. Ad 1. Vypisovali, ja mám tie statusy, aj Fašang tam bol, hej, Fašang, Juhaniak, oni mali tieto statusy, presne rovnakú vetu tam mali, že ja som nová tvár starej gardy, hej, čiže akože odkazovali na bývalého primátora, akože ja som nejaký ich kôň, ako keby Smeru, hej, to mátali ľudí, tých voličov z toho nejakého súčasného opozičného spektra, takéto chuťovky, hej. Potom som počúval, že ja bývam v Bystrici, že ja tam žijem. Potom som počúval, že mne otec byt kúpil, lebo ja som hádam dáky neschopný, lebo otec mi byt kúpil. A kadejaké kraviny ja neviem, čo som sa napočúval. S pravdou to nemalo nič, hej. Čiže to vám aj dopredu vravím, nenabiehajte na takéto konšpirácie a neverte ani takýmto hlúpostiam, bo sú to hlúposti. Ak on tu niečo má, on je primátor, nie ja. Ja vždy dávam veci, aj tam, čo som povedal aj v tom videu, na tom balogu. Ja som išiel z LVčka. A išiel som presne, kto kedy bol ustanovený. Ja som išiel tvrdú faktografiu a robím to vždy. A nie, že tu mne ide takto, že mu ubližujem a škodí a rodinu ide do toho. Veď ja som jeho rodinu nespomenul. Spomenul som jednu vec, že ako štatutár mesta, mesto Brezno je zriaďovateľ základných škôl a mal tam zamestnanú manželku. Tak to nie je v poriadku. Ja si určite nebudem nikoho zamestnávať ako primátor. Nikde. Ani v rozpočtových organizáciách, ani tam, kde je mesto zriaďovateľ. Nikde. A to si môžete byť istí. Ak by sa tak stalo a prídete, položíte dôkaz, ale to sa nestane, to je hlúposť, však už sám seba poznám. Ale keby prídete, okamžite odstupujem. Okamžite. Že ja som si niekde zamestnal svoju manželku, alebo ja neviem, dieťa, alebo kohokoľvek. Však dcera ešte ani nebude v takom veku. Ale to je jedno proste. Kohokoľvek z rodiny neexistuje. V momente takto chytím a končím. Demisia, šmitec. Hej, ale to sa nestane, lebo však viem, že je to hlúposť. No len vravím, že keby. Ale on tu bude, že na jeho rodinu tu niekto. Jeho rodina, ja som slušný človek, mňa jeho rodina absolútne nezaujíma. Mňa zaujíma on z pozície, že spravuje naše spoločné peniaze. To je celé. Hej? A keď vidím, že rozpráva vám, že super hospodárenie, mesto je zakopané, mesto je Manhattan a drísty a neviem čo. A potom, 7 miliónov úver, 2,5 milióna úver na mestské lesy, ručíme 5 miliónmi, hej, do výšky 5 miliónov nehnuteľným majetkom, pozemkami, budovami a tak ďalej. Vy keď ste v takej výbornej kondícii, ako jeho ústami, keď povieme, vy keď ste v takej špičkovej kondícii, budete si brať hypotéku, keď máte na účte 1 milión, tak si nebudete brať hypotéku nejakú na nejaký 150 000 byt. Asi nie, no tak keď máte na účte 1 milión, no tak čo budete platiť nejaké úroky? Hej? Budete sa s tým vôbec, no tak rozumný človek, hej, kto si neváži málo, nezaslúži si veľa. Ľudia, ktorí majú veľké majetky, ktorí ich zarobili slušne, tak nebojte sa, že ak vedia niekde ušetriť, tak si spočítajú tie peniaze, tak nebudú len tak vyhadzovať von oknom, hej? Lebo vedia, že im to nespadlo z neba. Naopak, kadejakí chlapci, ktorí prišli ako slepá u zrnu, tak taký hej, no. Takže mohol by som aj o tých niektorých podnikaniach ešte tu rozprávať a aké je to efektívne, aké nie, ale to už ani nejdem, to s tým nemáš taký súvis, ale dobre, no. Dobre, asi som povedal všetko, 39 minút.
pozrite si to, rozprávajte sa o tom, zdieľajte si to, posielajte si to. Ja sa nemám, ani sa nebojím, nemám sa čoho báť, lebo proste ja vám hovorím veci tak, ako sú. Ja nie som nikým platený, ja to robím zadarmo, pre vás, pre mesto. Hej. On je v pozícii, že je 12 rokov niekde, niečo nasľuboval, nedoručil, sľubuje vám to zase. Ja nechcem ísť týmto smerom, aj keď som nejaké veci predostrel, ktoré riešiť chcem, môžem ich znova zopakovať. Ekonomický rozvoj mesta, podpora tunajších podnikateľov, pritiahnutie nového investora. Rohoznú som prišiel ja už v tým roku 2022. On mi to ukradol, tú myšlienku, povedal, že investora mal tam byť logistické centrum. Už to malo byť. Teraz zase o tom rozpráva. Hej. Pozreli ste si video, kde som tam bol na mieste Čínu, hej, alebo v tej danej lokalite. Videli ste tam, že sa tam len pasú kone či kravy tam boli, hej. To je nič tam není proste. Hej. Takže toto sú pre mňa alfa omega. Druhá vec. Podpora športu, sledovanie nejakých trestnoprávnych vecí, hej, ako vravím, tie drogy a takéto. Práca s občanmi, ktorí, ja neviem, sú v nejakej životnej núdzi alebo niečom, aby proste nám nespadali do nejakého alkoholizmu a tak ďalej. Chcem, lebo záleží mi. Každý ľudský život je dôležitý. Tých ľudí treba zapojiť do nejakého procesu. A to sú všetko prepojené veci, ktoré vám hovorím. Pritiahneme investora, to má ďalší sekundárny efekt, že aj tí domáci, tuzemskí podnikatelia proste na tom pookrejú, lebo musia si ísť do čistiarne, zamestnanci budú mať viac peňazí, pôjdu sa najesť, tým pádom gastro sa podvihne, pôjdu si kúpiť, do takého obchodu, takú službu využijú, kaderníčku, holiča, neviem čo, všetci z toho, celý ekosystém sa rozvinie, hej? Ja vám tu nebudem krasopisne, ako on to tam, ja vám to hovorím úplne tak, ako to je a viem, čo chcem presne robiť, hej? Ďalšia vec, tie volebné obvody som povedal, že sa tomu budem venovať. Znížiť počet poslancov na 13. Verejné toalety, tam, kde bude vlastne aj nejaký ten bezpečnostný prvok, tak ako ja som už o tom písal aj pred 4 rokmi, hej, že vlastne žena, keď sa necíti bezpečne, alebo čo tam, keď ste v tej toalete, to je zamknuté a tam vás vlastne SOS-ku si viete stade privolať. Hej, keď to pripojíme na centrálny púdl ochrany, ktorý tiež chcem zriadiť, aby aj podnikatelia určité prevádzky sa mohli na to napojiť, dávalo to mestu nejaký finančný prínos. Čiže toto chcem vrátiť. Bolo to funkčné, bolo to fajn, chcem sa k tomu vrátiť, aby to bolo. Plus aj tieto veci, čo rozvinieme nové, aj to rovno na to napojíme, aby sa ľudia cítili bezpečne. Osvetlenie, takéto veci, nábrežie, mám o tom úplne predstavu, ale nebudem to tu všetko predstavovať, lebo najprv pre mňa primárna vec je, okrem týchto vecí, ale ešte úplne predtým bude personálny, finančný a právny audit. Nebudem vám tu sľubovať hala, bala, hlúposti, asi by to nebolo odo mňa zodpovedné, keď sami vidíte, že som napríklad tam taký úver, toto, hento, tamto, tieto haraburdy, plavárne a neviem čo, to treba podokončovať. Ja nejdem tam, že prídem a je čistý stôl. Ja zdedím tieto veci a možno tam ešte podám ďalšie, ako ak budem primátor, podám ďalšie trestné oznámenia, ak prídem nejakým ďalším zisteniam. Lenže jedna vec je trestnoprávna rovina, ale druhá vec je, že to budeme musieť dáko dotiahnuť, lebo v tom sú nejaké peniaze už. Hej, čiže ja tie veci budem musieť nejakým spôsobom látať, dokončievať a tak ďalej. Čiže ja neprídem a že zelená lúka a teraz vy si založíte ruky a povieš, no tak Mišo, ste nám sľúbili, tak teraz za to ja opatrne k tomu, lebo zodpovedný človek nejde tu ako s bubnom na zajacu, hurá, tu vám sľubujem. Aj keď mne mnohí kamaráti vraveli, Mišo, vieš čo, tí ľudia dneska stačí im sľúbiť, veď pozri, Abel, Fico a títo nás sľubujú horido aj teraz tou transakčnou daňou. Tak oni zavedú transakčnú daň a teraz ako hrdinovia ešte sa idú pred ľuďmi pasovať za princov bajajov, že oni ju idú veľkodušne zrušiť. Hádam, aby im ešte ľudia ťapkali, veď ale ste sa zbláznili, veď ale vy ste ju zaviedli. To isté Abel, on sľúbil
12 rokov kúpalisko, není ani krížom slabý a teraz nemá tú hanbu prísť a hovoriť o kúpalisku. Ja neviem, ak mu niekto chcete dať hlas, nech sa páči. Máme slobodné voľby. Ale zamyslite sa trošku nad tým, že či je to teda v poriadku. Lebo podľa mňa to v poriadku nie je. A ide tu z Dolňana robiť démona. No, keby sa Dolňana tak nebáli, tak asi by démona z neho nerobili. Asi evidentne niečo v poriadku nie je, keď sa tak Dolňana boja, hej? Nikto ani nekandiduje. Vraví mi minule tiež voľaký chlap chce kandidovať za poslanca, neviem, už som s ním sa nebavil, či si tú kandidatúru podal, či nie. A to viem už z viacerých zdrojov. Keď aj niekto kandidovať, alebo čo, Abel okamžite, hneď a toto a hento a prečo, alebo čo, keď ako náhle akákoľvek len náznak nejakej opozície, alebo čo, už aj si ho klofne. Mňa si neklofne, no mne vie, že mne nemá význam ani sa so mnou rozprávať, lebo ja som nekompromisný. Ja som ani nekorumpovateľný, ani ma nikto nezastraší, ja sa neľakám, hej, nikoho. Takého ešte nevymysleli. A také peniaze na svete nie sú, aby ma niekto uplatil. Hravím, ja som v tomto zásadový a nekompromisný. Ja radšej budem jesť rožky s maslom, ale proste si ma nekúpi niekto, hej? Takže tak, aby sme mali v tom jasné. A keď tu niekto trepe a vypisuje hlúposti, že Dolňan je zaplatený, tak nech potom počíta s tým, že sa mu môže stať, že to bude tam vysvetľovať pred ČTK, že teda, a dokazovať, že kým je teda Dolňan zaplatený, hej? Ja keď aj som aj v politike, alebo čo, ja keď som aj išiel do nejakej strany, ak som tam nedal, tak som zo žiadnej strany nemal ani ťuk. A som v druhej a v poslednej som povedal, to je posledná ona u mňa, hej. Ak by sa v demokratoch, že niečo malo zle vyvíjať, asi poviem, že končím, ja už do žiadnej strany vstupovať určite nebudem. Lebo s PSK som sa popálil a to nejdem, už som o tom písal viackrát, proste veľké sklamanie pre mňa, však si môžete prečítať ten článok na Postoji, hej, tam sme sa viacerí bývalí členovia k tomu vyjadrili, že čo, ako to tam je. Hej, a ja to poviem úplne na rovinu, tak ako to je, tak proste áno, ak som im nepomohol, tak som im neublížil. Ja som do toho dal tisíce svojich peňazí, do demokratov. To isté teraz, veď keď robím túto niečo, som robil v rámci nejakej pre stranu nejaké veci, veď ja do toho dávam peniaze. Veď demokrati nezískali ani príspevok za voľby, ani nič. Takže proste peniaze nie sú, ak si to ten človek nezaplatí a neodrobí ešte aj tie svoje peniaze, ktoré do toho dal. A PSK to isté, veď ja keď som v PSK, tak išlo na výpary. Ja som nemal žiadnu ani politickú funkciu, ani nič, čiže Abel, a jasne ho poviem, keď to on tam povedal, že ja som nejaký, čo preskakujem zo strany do strany, aby som mal osobný prospech, tam by som bol opatrný s takými vyjadreniami. Kde tam vidíte osobný prospech? Keby som nerobil niečo, že mi záleží na Slovensku, tak to nerobím, lebo ma to len stojí čas, energiu a peniaze. Lebo ak som tam nedal, tak som z toho nemal ani ťuk. A ja nie som človek, ktorý niekde sa tlačí, nie som karierista ani oportunista. A to máte možnosť badať, že keby som bol takýto vychcanec, tak už mám dávno nejakú funkciu. Dávno už som tam niekde, kde sa delí ten medveď a som tam. Ale proste je mi to proti srsti a nerobím to. Hej? A to si viete pozrieť ten môj track record, že to tak nie je. Takže rozmýšľajte prosím nad tým a nenechajte sa opiť rožkom. Hej? Dobre, prajem vám pekný večer, držte sa. Všetko dobré a nenechajte sa nachytať. Majte sa. Dovidenia.